Matej Baránek, známy moderátor relácie Sobotné dialógy na STVR, šokoval verejnosť svojim nečakaným odchodom. Kritika, napätie a tlak kolegov ho donútili urobiť drastické rozhodnutie. Ale čo sa skutočne stalo? Všetko sa to začalo po jednom osudovom rozhovore s premiérom Robertom Ficom, ktorý otriasol nielen divákmi, ale aj samotnou redakciou STVR. Premiér počas rozhovoru hovoril o protestoch a hybridných hrozbách. A práve tuto začalo. Kritici tvrdia, že Baránek nezvládol situáciu a nechal premiéra hovoriť bez akéhokoľvek protiargumentu. Viacero zamestnancov STVR podpísalo otvorený list, v ktorom obvinili Baráneka z nepripravenosti a z toho, že nedokázal čeliť zavádzajúcim tvrdeniam premiéra. Ale kritika sa nezastavila iba pri ňom. Podľa iniciatívy za verejnoprávnosť zlyhalo celé vedenie relácie, ktoré nesie zodpovednosť za výber hostí a kvalitu diskusie. STVR vraj už dávno neplní svoju kontrolnú funkciu. Matej Baránek sa k celej situácii vyjadril a oznámil svoj odchod. Tvrdí, že sa stal terčom hejtu, nielen od divákov, ale aj od vlastných kolegov. Baránek otvorene kritizoval kolegov a vedenie STVR. Podľa jeho slov nejde o jednorazový problém, ale o systémové zlyhanie. Tento odchod opäť otvára otázku. Dokážu verejnoprávne médiá na Slovensku plniť svoju úlohu, keď sú obklopené polarizáciou, tlakom a kritikou? Čo si o tom myslíte vy? Je správne, že moderátor musí čeliť takémuto tlaku? A čo to znamená pre budúcnosť verejnoprávnych médií na Slovensku? Napíšte nám svoje názory do komentárov, dajte like a odoberajte náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie novinky z domova a aj zo sveta.